Pán profesor, v nedávnej dobe nadobudlo účinnosť viacero noviel trestného poriadku. Mohli by ste prosím špecifikovať, čoho sa uvedené zmeny dotýkali? V ostatnom čase nadobudli účinnosť 4 novely trestného poriadku. Tie novely boli predovšetkým, prvá novela sa týkala posilnenia postavenia alebo ochrany zraniteľných obetí v trestnom konaní. Konkrétne pri výsluchu má právo, aby neboli takejto obeti expressis verbis skladené otázky z intimnej oblasti, alebo môže žiadať, aby ten výsluch tlmočila osoba rovnakého pohlavia. Taká zásadná novela bola novela trestného poriadku, ktorá doplnila podmienky pre výkon prehliadky advokátskej kancelárie, ktorá doteraz v právnom poriadku Slovenskej republiky právna úprava explicitne absentovala. A táto právna úprava sa snaží zohľadňovať aktuálnu rozhodovaciu činnosť Európskeho súdu pre ľudské práva práve k prehliadkam advokátskych kancelárií. Čiže prehliadka takéto kancelárie môže byť vykonaná výlučne na príslušný príkaz príslušného orgánu činného v trestnom konaní, prípravnom konaní alebo súdu. Na takejto prehliadke je povinná účasť zástupcu advokátskej komory, ktorý rozhoduje o tom, že či na konkrétnu písomnosť sa vzťahuje povinnosť mlčanlivosti advokáta. A v prípade, že by ten advokát nejakým spôsobom nespolupracoval, nechcel udeliť súhlas, je tam alebo bude tam aj sudca pre prípravné konanie, ktorý bude rozhodovať o nahradení takéhoto súhlasu. Právna úprava okrem toho stanovuje aj podmienky na uchovávanie takto zaistených listín alebo počítačových údajov, na ktoré sa vzťahuje mlčanlivosť advokáta, a taktiež advokátovi umožňuje vykonávať si takýto video alebo audio-video záznam z priebehu takejto prehliadky. Ďalšie novely boli už známa tzv. Súdna mapa, čiže o tej súdnej mape myslím, že nie je potrebné rozprávať. A posledná novela, ktorá nadobudla účinnosť 1. októbra, bola novela, ktorá bola doplnená novým zákonom o registri trestov, kde sa upravuje zohľadnenie odsúdenia príslušníkov tretích štátov. Tieto a ďalšie skutočnosti môžete nájsť k novom komentári k trestnému poriadku, ktorých v 2 zväzkoch v týchto dňoch vychádza vo vydavateľstve Wolters Kluwer, ktorý zohľadňuje, respektíve reflektuje na všetky tieto legislatívne zmeny, ktoré som spomínal. Pán profesor, ďakujem pekne za váš profesionálny pohľad na túto problematiku.